Ahojte, vítam vás pri prvom diele seriálu hudobnej teórie pre gitaristov. Tento seriál lekcií o hudobnej teórii som sa rozhodol vytvoriť pretože som si všimol, že mnoho gitaristov má problém s hudobnou teóriou. A hudobná teória sa často stáva pre začínajúcich a možno aj trošku pokročilých gitaristov skôr prekážkou ako pomôckou. A to je podľa mňa na škodu. A preto by som vám týmto seriálom chcel pomôcť pochopiť pojmy hudobnej teórie tak, aby vám jednoducho pomáhali stať sa lepším gitaristom a aby pre vás neboli prekážkou a aby ste sa nechytali za hlavu, že pre Boha na čom je toto dobré. Čiže tento seriál bude zameraný vyslovene čo najviac na prax a na to, aby ste vedeli použiť tie informácie. Čiže vždy sa vám budem snažiť ukázať, na čo je to pre vás dobré a prečo by ste to mali vedieť. Hudobná teória nie je jadrová fyzika, čiže nepotrebujete na to mnoho rokov štúdia, aby ste ju pochopili. Hudobná teória, ktorú z praktického hľadiska väčšina gitaristov využíva, vôbec nie je nič zložité a nič nepochopiteľné. Problémom je, že často býva vysvetľovaná spôsobom, ktorý nie je moc priateľský pre gitaristov. A preto som sa rozhodol vytvoriť tento seriál, v ktorom vám dúfam pomôžem pochopiť tieto pojmy a budete vedieť ich využiť. Dnes bude reč o intervaloch. Intervaly sú z hľadiska hudobnej teórie úplne základnou látkou, ktorú treba pochopiť. A všetko ostatné, čo v hudobnej teórii budeme robiť, bude vychádzať práve z tejto náuky o intervaloch. Preto som sa rozhodol tú náuku o intervaloch rozdeliť do troch lekcií, aby toho učiva nebolo veľa, aby ste sa tým necítili zavalení. Dneska sa pozrieme na to, čo to vlastne intervaly sú, ako vznikajú, ukážeme si, ako vznikajú ich názvy a takisto si povieme, ako som už povedal, na čo sú tieto intervaly pre vás dobré. V budúcej lekcii si ukážeme, ako tieto intervaly vyzerajú na hmatníku, a v ďalšej lekcii sa pozrieme na to, ako dokážete určiť hociaký interval bez toho, aby ste potrebovali nejaké komplikované teórie alebo by ste si museli niečo veľmi dlho v hlave odvodzovať, počet preznamenaní v rámci stupníc a podobné veci. Dá sa to robiť veľmi jednoducho, iba s pomocou gitary a ak máte takú orientáciu na hmatníku, tak vám to bude pekne fungovať. Poďme teda sa pozrieť na to, čo sú to intervaly, na čo sú dobré, ako vznikajú a tak ďalej. Intervalom v hudbe označujeme vzdialenosť medzi dvoma tónmi. Čiže máme napríklad tón C, máme tón E a medzi týmito dvoma tónmi je istá vzdialenosť, ktorú vieme vyjadriť počtom poltónov, čiže počtom pražcov, ktoré medzi nimi sú, čiže medzi C a E máme 1, 2, 3, 4 poltóny. Čiže takáto vzdialenosť na gitare, nielen na gitare, takáto vzdialenosť v hudbe má svoje pomenovanie. Toto pomenovanie sa konkrétne teraz bude volať, že veľká tercia. Vieme, že intervaly sú v hudbe vzdialenosti medzi dvoma tónmi. Teraz tá otázka je, že na čo je to dobré. Čiže ak zvládnete tú náuku o intervaloch, tak budete vedieť vytvoriť hociaký akord. Čiže ak ste videli niekedy akože Fizmol 7-5B alebo niečo podobné, tie čísla, ktoré sú tam spomenuté v tom názve toho akordu, to sú práve názvy intervalov. Čiže znalosť intervalov vám pomôže vytvoriť úplne hociaký akord na čokoľvek spomenieť. To je jedno, či budete hrať jazz, pop, blues, úplne jedno. Ak chápete intervaly, viete vytvoriť hociaký akord, nemusíte sa to biflovať. Že každý akord ako vyzerá. Takisto budete vedieť vytvárať melodické gitarové solo, alebo budete chápať, ako vytvoriť melodickú linku tak, aby naozaj mala takú spevovú charakteristiku. Takisto budete vedieť vytvárať zaujímavé akordové postupnosti, ktoré sú neopočúvané a nepočujeme ich v každej druhej pesničke. A takisto budete vedieť vytvoriť rôzne stupnice. Čiže tá náuka o intervaloch je naozaj veľmi dôležitá a naozaj veľmi, veľmi pomáha pri
Či už pri komponovaní, pri improvizovaní, pri čomkoľvek. A myslím, že sa ani nestretol s hudobníkom, ktorý by teda bol na istej úrovni, ktorý by túto náuku o intervaloch nepoznal. Čiže dúfam, že som vás presvedčil o tom, že tá náuka o intervaloch je naozaj dôležitá a máte motiváciu teraz sa do nej ponoriť. Už vieme, čo sú to intervaly, výšková vzdialenosť medzi dvoma tónmi. A teraz sa poďme pozrieť, ako vznikajú názvy týchto intervalov. Už ste počuli, jeden som už povedal, že veľká tercia, alebo môže byť názov, že čistá kvarta. Čiže každý názov intervalu má dve mená. Máme tam latinskú číslovku, kvarta, tercia a tak podobne, a potom tam máme prídavné mená. Čiže najprv sa poďme pozrieť na to, ako odvodzujeme tieto latinské číslovky, potom sa pozrieme na to, ako odvodzujeme tieto prídavné mená. Budeme vychádzať zo stupnice C-dur, lebo všetko v hudobnej teórii sa viac menej odvodzuje od stupnice C-dur, ktorú považujeme ako byť za takú základnú stupnicu. Čiže stupnica C-dur, dúfam, pozná každý, kto nie, tak spozná C, D, E, F, G, A, H, C. Vidíme ju teraz na obrázku a jednotlivé stupnice C-dur si očíslujeme rímskymi číslovkami. Čiže C je jednotka, D je dvojka, E je trojka a tak ďalej. Čiže na 8. stupni máme opäť tón C. A v rámci stupnice C-dur môže od tónu C vzniknúť týchto 8 intervalov. Tie vidíme v nasledujúcej tabuľke. Čiže vzdialenosť od C po C, vzdialenosť od C po D, C po E, C po F, po G, C po A, C po H a C po C. V druhom stĺpčeku máte, ako to vyzerá v tých rímskych čísliciach, čiže od 1 po 1, od 1 po 2 a tak ďalej. A v treťom stĺpčeku máte názov intervalu. Čiže vzdialenosti od 1 po 1 hovoríme vždy prima a tak ďalej. Ak poznáte latinské číslovky, tak by s týmto dúfam nemal byť problém. Ak nepoznáte, tak určite sa naučíte naspamäť. Čiže prima, sekunda, tercia, kvarta, quinta, sexta, septima a oktáva. Čiže toto je tá prvá časť názvu intervalu, tá latinská číslovka. Ale na to, aby sme presne vedeli určiť interval, potrebujeme vedieť aj to prídavné meno. Určite viete, že v európskej hudbe máme 12 poltónov. Čiže preto aj na gitare je na 12. pražci väčšinou nejaká výraznejšia značka. To znamená, že od toho 12. pražcu sa to znova všetko opakuje. A keďže máme 12 poltónov, tých vzdialeností bude viacej ako 8. A preto by nám 8 latinských čísloviek nepostačovalo na to, aby sme označili všetky tieto vzdialenosti. A preto teraz prichádzajú na radu tie prídavné mená, ktoré k jednotlivým intervalom pridávame, čiže čistá, prima a podobne. Tieto prídavné mená vlastne spresňujú určenie intervalu a my interval vieme určiť presne na základe toho, koľko je presne poltónov medzi tými dvoma tónmi. Čiže na začiatku sme si povedali, že medzi C a E sú 4 poltóny. Čiže keď vieme, že je medzi C a E 4 poltóny alebo medzi nejakými inými tónmi, keď sú 4 poltóny, tak vieme, že je to vždy interval veľkej tercie. A teraz je otázka, že ako sa naučí všetky tieto poltónové vzdialenosti, či sa to naučiť naspamäť, alebo ako to urobiť. A samozrejme, dá sa to naučiť aj naspamäť, ale naozaj neodporúčam a nepotrebujete to, nie je to nutné. Ja vám v budúcej lekcii ukážem spôsob, ako s pomocou vašej orientácie na hmatníku viete odvodiť hociaký interval, bez toho, aby ste vedeli tieto poltónové vzdialenosti. Ale to si ukážeme až na budúce. Dneska sa pozrieme, ako to z hľadiska tých poltónových vzdialeností ešte vyzerá v stupnici C-dur. Čiže v nasledujúcej tabuľke to máme opäť zhrnuté. Čiže máme tam opäť tie isté intervaly, ale v druhom stĺpčeku teraz vidíme počty poltónov a v treťom vidíme názov intervalu. Čiže dozvedeli sme sa, že interval od C po C sa volá čistá prima, od C po D je veľká sekunda, od C po E je spomínaná veľká tercia, od C po F je čistá kvarta, C po G je čistá kvinta,
C po A je veľká sexta, C po H je veľká septima a C po C je čistá oktáva. Všimnite si, že v rámci stupnice C-dur sú intervaly prima, kvarta, kvinta a oktáva intervaly čisté. Čiže ja si to v hlave pamätám tak, že 1, 4, 5, 8 sú intervaly čisté a 2, 3, 6, 7, čiže sekunda, tercia, sexta a septima sú intervaly veľké. Čiže z hľadiska názvoslova je dôležité si toto zapamätať, aby ste nehovorili, že existuje interval ako veľká príma alebo čistá sexta, také intervaly neexistujú. Nič sa nestane, keď to poviete samozrejme, ale nie je to správne. Dobre, čiže to by bolo pre dnešnú lekciu všetko. Povedali sme si, čo sú to intervaly, na čo sú dobré, ako vzniká ich názvoslovie a aké intervaly vieme odvodiť v rámci stupnice C-dur. Čiže pre vás je dôležité teraz si prejsť, ak ste niečomu nerozumeli znova, tú lekciu. Takisto túto lekciu nájdete v textovej podobe na mojej stránke lekciegitary.com. Link nájdete niekde dole. A tam si môžete všetko znova prečítať a ak niečo nebolo jasné, nechajte otázku v komentároch. No a na konci tej lekcie nájdete pár otázok, na ktoré si skúste zodpovedať a uistiť sa teda, že naozaj rozumiete tomu, o čom sme dneska rozprávali. Pri hudobnej teórii, ale v podstate pri všetkých veciach, čo sa týkajú gitary, je dôležité, aby ste naozaj veciam rozumeli poriadne. Čiže ak neviete, čo sú to intervaly, bude sa vám ťažko chápať to, čo vám budem hovoriť na budúce. Ak neviete, ako vzniká ich názvoslovie, čo sme si prebrali dneska, opäť bude veľmi komplikované pre vás sledovať tú ďalšiu lekciu. Čiže doprajte si nejaký čas, sadnite si k tomu, porozmýšľajte nad tým a hovorím, skúste si zodpovedať tie 4 otázky a v budúcej lekcii sa táto teória sa vám ukáže pekne na hmatníku. Ako to vyzerá na tom hmatníku, ako to tam funguje a uvidíte, že všetko bude jasnejšie. Takže vidíme sa pri ďalšej lekcii. Majte sa.